do piče. V ktorej časti mesta? Pred úradom Davis. Pred úradom Davis. Hej, čo je vy skurvenci, dajte mu pokoj do piče. Ja vás rozjebem jak špiny, vieš. Bruce, pôjde, oni predávajú len byt. Pôjde. Jasné, predávajú byt, vieš. Sadaj, ty priebaný. Pardon. Skurvený policajt. Jebanec. To myslíte vážne, nie? Pane, jste v pořádku? Ja som v poriadku, to... Takáto padávka mi nič nespraví. Kontrolujte ho, či má nejaké zranenia. Ale ako vypol hneď slabý kus. Jebanec, skurvený. Utekaj! Sierra 3, berem si osobu v bielej košeli. Nestrelajte, sme chudobní. Páni, stojte. Doľava. Posledné varovanie, stojte. Otáňte sa sa Mucha! Au! Stej. Bež. Máš kondičku, poď. Zober nás. Hej, ber nás! Jebe vám, kolik je tu do piče. Stej. Piče! Jebanec. Keď si utieraš anál, tak ten papier od hovna ovoňáš? Nie, zožerem. Všetci si sme retardovaní. Čiže teda debila. Teda blbca